equipment, including laptops, must be switched off and stowed in your No, ako prvé ideme na pláž, ktorú máme hneď pri ubytovaní. Tak ideme sa pozrieť, ako sa tam dostať. Viac menej to ešte len skúmame, ale úplne krásne budovy. Aha, a tam sa dá ísť nejako na pláž. Aha. A tu sa dá ísť na pláž. Tu je promenáda. Nemáme to absolútne ani pozrené na mape, ani nič. Nemáme to vôbec preskúmané. Takže ideme len tak naslepo. Vidíš a ideš. A tu sú rezorty asi nejaké. Neviem, koľko je to z toho vidieť. Takže ideme toto preskúmať. Takže sme preskúmali, že máme pláž blízko pri nás, takže tu sa zastavíme neskôr. A teraz sa ideme pomôcť trochu po meste. Uvidíme, čo tam uvidíme. Ale mne sa strašne ľúbia tých kresby po domoch, po dverách, jak si to vyzdobia, proste je to také zaujímavé, všelijaké námety a dobre to je, sa mi to ľúbi, takže dám pár fotiek do skupiny, výlet do Lovenky. A s takýmito kresbami. Okay, tuto je taký voľaký kvázi malý parčík alebo čo, a tu sa ide k lanovke, tamto je lanovka vo Funchale, ktorá ide tam hore do tých hôr, alebo čo to je, do tých kopcov. Takže teraz sa ideme pozrieť, koľko to stojí, jak to funguje, či si treba online booknúť listok, alebo sa dá kúpiť na mieste, ale asi sa bude dať kúpiť na mieste. Nevyzerá, že by tam boli nejaké rady ľudí, ale krásne. Ja som na Kube nebol, ale Verka vraví, že je to taký, ako keby sa snažili spraviť taký kubánsky štýl.
čo sa týka tých stavieb domov, krezieb, malieb a takých tých vecí, tak je to také zaujímavejšie, no. No dobre, ideme sa pozrieť na tú lanovku. A lanovka ide tam hore do tých kopcov a potom by sa malo dať zísť dole na sánkach, takže to by sme si chceli vyskúšať, myslím, že taký máme plán. Ale to bude dnes, skôr tak zajtra. Dobre, ideme sa pozrieť na ceny lístkov na lanovku. Tak, lístok je 12,50 a 18 round trip, ale neviem čo znamená round trip. Round trip bude asi, že ide aj hore aj dole sa doveziete, alebo sa vyveziete iba hore a dole tými sánkami. No a od lanovky sa teraz presúvame niekde, nevieme kde. Ideme sa len tak potúlať po meste, jelikož je 11:30, o 3:00 musím vyraziť na letisko pre brata. Takže nejdeme si robiť žiadny program veľký. Budeme sa viac menej motať len po okolí, tu je autobusová zastávka, stanica. No a budeme sa snažiť sa motať len naokolo. Je tu čo vidieť, také tí domy staré a také veci. To je celkom zaujímavé uličky, len sú strašne úzke a veľa ľudí, veľa aut. Tak je troška zložitejšie tu chodiť medzi tým. Všade počuť zbíjačky, prerába sa. Turistický biznis asi funguje dobre. Všade sa opravujú budovy. Tak to je taký trocha rušivý moment. Strašne sa mi ľúbi tá autobusová zastávka, jak je zarastená tam tým stromom, kríkom. Je to tu busy všade. Je to tu úzke, tenké, busy, veľa ľudí, ale veľmi príjemné. Nemôžem povedať krivé slova, ľúbi sa mi tu. Ale chodníky majú príšerné. Také tie malé kamienky. A blbo sa potom chodí. Určite si dáme ochutnávačku nejakého ovocia potom. Si spravíme nejaký koštunk. Dobre, teraz sme sa vybrali do jedného takého nejakého market alebo niečo také. Obchodné nejaké centrum, ale mám skôr dojem, že to bude nejaká taká zakrytá tržnica. Išli sme okolo toho ráno, to bolo to ešte zatvorené. Tak teraz sa tam vraciame. Je to tu krásne. Aj keď začínajú sa robiť nejaké mraky tam z tých hor, Madeira je všeobecne známa, že tu proste spustí sa dážď, prestane, vyjde slnko, ale stále je teplo. Takéto malé autička typu tuk-tuk, tie je tu často vidieť. Mercado dos Lavadores. Tak toto je nejaký taký ten market. Tak ideme sa pozrieť dnu. No, toto je už príjemnejší chodník. Tu tie kamienky neuložili na kant, ale uložili ich normálne na hladko, na plosko. Ideme sa pozrieť na tržnicu. Wow. Rôzne kvetiny. Pekné kvetiny, veľa kvetiny. Tu majú ovocie.
Wow. No to je dobré. O, banány. Those are 200 grams this minute. So Oh, okay. powder mix. Comment, yeah, comment. We also can put the few on the side. That's what you just said. And those you can Veľa čili. those you can eat them all. Jahody naukladané. Čerešne. Ale smrad jak v Starých hrade. No. Vravím, taká tržnica so všetkým možným, ale viac menej asi také typicky domáce portugalské. Všetci mi zavadzajú. Veľa sušeného čili. Ovoce pekne poukladané, sa mi to ľudí, ako s tým vyhrajú. Tu sú zase nejaké kvetinky. Napájadlo. Ľúbia sa mi títo ich mozaiky všelijaké, čo majú okolo stien. Tašky, ruksaky. A tu je mesiarstvo. Tu je mesiar. O, a čo je tu? Praxa do Pekse. Netuším. Á, tu sú rybace. Rybace trhy, rybací market. Wow, tak ideme sa pozrieť. Tu sa predávajú ryby. Tu sa predávajú banány takto v trcoch. Jaký tuňák. Ja fiz a trabalhar com os moedas. E eu testei de cima. No, Magda nám kupuje koláčiky. Ok, takže sme si kúpili pastel de nata, čo je viac menej tradičný, najznámejší koláčik v tomto, na Madeire. A hneď druhý po Ronaldovi asi. Takže káva, koláčik za euro, myslím, alebo tak nejako to vyšlo, euro 50. Tak ideme vyskúšať. Chrumkavé. A puding, alebo také niečo, vanilkový. No veď, to je dobré. Ja si to idem vychutnať. Čaute. Tak sa tu tak motáme po... Toto je asi nejaká pešia zóna alebo niečo. Hrozne veľa reštík. Ideme, nevieme kam, len si robíme taký prieskum vlastne po meste. Kde čo je. Takže zatiaľ nič zaujímavé. A niektorí ľudia sú strašne zaťažení na kvetiny. Čo mne sa osobne teda moc ľúbi a ten balkón je úplne bohový. Je to tu pekné, ale tá Barcelona ma uchvátila viacej, takto to poviem, hej. Ona má proste tak voľako... Ale aj toto má svoje čaro.
z mesta sa presúvame zase pri more, nejaký prístav je tu a tak. Tie pláže tu majú dosť ubohé, ako treba povedať, že to je samý kameň. Pláže sú samý kameň, nie je to také veľké príjemné, ale je tu kopec iných pekných vecí. Neviem, či je to vidieť, ale je tu kopec rybiek. Rybky ja môžem, mňa to baví. Ach, pomaly sa vraciame asi naspäť, alebo motáme sa tu po tomto prístave. Inak tu majú všetky možné tie také tie veci, výlety k veľrybám, delfínom, korytnačkám a pán Boh vie k čomu všetkému. Potápacké výlety sa tu robia. Takže dá sa tu zabiť čas. Aj keď napríklad výlet k delfínom a k veľrybám je za nejakých 40, takže možno si to pôjdeme pozrieť. 40 €. A tie ostatné neviem, na to som sa nepýtal. Ja by som sa tu najradšej hodil do vody, len tu sa nedá šnorchlovať, lebo sú tu lode, ale tých rybiek je tu plno. Na Madére je jeden veľký problém a to sú úzke, tenké uličky a ulice, po ktorých chodí normálna premávka. Po ktorých chodí normálna premávka a aj takíto chlapáči. Takže toto bola prvá polovica, alebo teda prvá polovica prvého dňa, kedy sme mali vlastne pol dňa len kvôli tomu, že v druhej polovici dňa som išiel na letisko pre brata. Takže sme nerobili žiadne veľké výlety. Prvý deň sme sa len motali po okolí, pozerali si vlastne ako vyzerá centro Funchalu, čo sa tam dá vidieť, aké sú obchody, čo sa tam dá zjesť, čo sa tam dá kúpiť. No a vlastne ideme do druhého videa. V druhom videu sme si spravili výlet na lanovku, do botanických záhrad a vlastne sme už trošku viacej sa motali po okolí. Takže poďme do druhého videa a zatiaľ čaute.